BAM! Čaute, gogo! Viem, že toto video možno nebude kvalitou dostačujúce na hlavný channel, ale máme hrozne málo času a musíme si inú hrozne dôležitú vec. Počas upratovania starého bytu dneska, alebo kľúčiky musím odozdať do konca týždňa, mi volá Marek z Microsoftu. Haló, čau Marek. Čau Danko, počúvaj, máš dneska pripravené prekvapenie v AGM. Oh. Prvý na Slovensku, tak rýchlo sadni do auta a utekaj tam. OK, idem na to. OK, takže už sme pred AGM-om a ideme teraz za Kubom, ktorého ste mohli vidieť na videu z Ameriky, s ktorým som zhyboval, lebo ten robí v AGM-e a ten mi to ide predať. Ježiš, ja som zvedavý. Prvý na Slovensku. To je Xbox One S. Kámo, na jeho predstavení sme boli. Videli sme, kto to launchovali. Krabica celého produktu je veľká, jak predošlý Xbox. To celkom zabili. Takže tu máme pred nami krásne nový Xbox One S. Mňa sa na ňa teším, viem aké má nové vlastnosti, tak aspoň nám vyzerá k debu pri tomto unboxingu. A k nemu tu máme takýto nový Xbox ovládač, ktorý si necháme na neskôr a poďme sa vrhnúť rovno na ten hlavný Xbox. Na unboxing budete potrebovať nožnice. Tak si toto zhora otvoríme. Najprv vám ukážem box asi zo všetkých strán. Zozadu tam hodili svoje exkluzívne série, ako je Forza, Gears of War, Halo a Tomb Raider. A sú tam dali zevnič. Ideme sa na to podívať. Hore sme dostali takýto obrovský list Xbox One, čo je vlastne návod na zoskladanie Xboxu. Nice! Nič nepopletiete, ja už som Xboxu spúšťal viac, tak to nemusíme študovať. Vyberieme, čo máme tuto naľavo, najprv slot. Tam budú pravdepodobne káble. Danko, tú Lilku je dosť počuť. Čo robíš? Dáme ho sem. Seď? Dobrá. Ako som hovoril, máme tam HDMIčko. Bez toho by sme čo mohli. Potom tu máme nový ovládač, ktorý ani nebudem rozbalovať ten druhý. To sa nechám do rezervy, kúkneme na neho. Takže, je extrémne ľahký. Wow, ten nový ovládač je taký ľahký. Ale viete čím to je? Ešte som tam nedal baterky. A tie tam sú? Baterky sú v cene! Ty kokos, Microsoft sa nezdá. Tak si šupneme rovno do ovládača, aby to bolo autentické zhodnotenie, než budem hovoriť, že je ľahký a pritom tam nemám baterky. Takže ovládače urobili z nového materiálu, není to odľahčené, približne váhou, ak to predošli. Materiál, ktorý tam použili, je matnejší, čiže ani nezanecháva otlačky prstov, ale lepšie sa drží v ruke, že to nie je také šmitlavé. Keď máte spotené ruky? Keď ste spocení z profi gamingu, jak ja. Joysticky by mali tiež, to by mali byť o dosť odolnejšie. A najdôležitejšie na tom ovládači je, že už funguje na princípe Bluetoothu. Čo je super, lebo vám to umožňuje ten ovládač prepojiť aj s kompom. Doteraz si museli kúpať k tomu nejaké adaptéry a už nemusíte riešiť. Čo súvisí s tým, že spustili funkciu Play Anywhere, čo znamená, že kúpite hru na Xbox a máte ju rovno na kom zadarmo, môžete hrať na bydlo. OK, to si odložme a poďme na Big Baby, no teda Big ne, lebo ju zmenšili. Ruka. Ide ruka. Dobre, zoberieme manuály, hovadziny. Počka, nie je to poukážka na... Elite. Máme tu poukážku na 14 dní Xbox Go. To odložíme a pome. OK, baby. Poď k táťkovi. Prvý, kto má právo ju odpaniť. Haha! Xbox, opačne. Haha! Xbox One. Tak sme si krásku pozreli. Asi ako úplne prvú vec si povieme, že odstranili externý adapter, čo je super. Je o 40% menší a zvládne mať adapter vnútri. Čiže kábli k tomu dopojíte iba maličký, tenučký, elegantný. A nemusíme mať vonku ten hnusný zdroj. Marek, není až taký hnusný, ale... To je lepšie. Pridali tam o jedno USBčko naviac, nikdy není dostatok USBčiek. To platí aj pre počítač. USBčka využívate úplne najviac, čo na to zapájate. Takisto nový Xbox sa dá položiť nielen horizontálne, už sa si nemusíte kašľať, môžete ho
súp to vúp, mať doma takto vertikálne. A takisto, keď už sa na ňo pozeráme spredu, infračervený príjmač umiestnený tuto hore, čo je praktickejšie. Môj nápad bol, čo mohli spraviť do toho dizajnu, ktorý bol ešte o dosť etnickejšie, ale tak Xbox ma moc nepočúva, že One S-kovú verziu mali spraviť aj v čiernej farbe a tieto dierky, malé čo sú, tie sa mi super páčia, mohli urobiť so zeleným podsvietením. Viete si predstaviť, ak by epicky vyzeralo mať takýto malý, elegantný Xbox v čiernej so zeleným podsvietením? Alebo oranžovým. Viem, že to nie je vaša farba, ale neurobíte mi jeden. Ďalej podporuje Gaming 4K, čo je super, ak chcete sledovať seriály na Netflixe s novým updateom, ktorý vidí 29.7. Tak budete môcť kúkať seriály na 4K, na to sa mega teším. Netflix and chill. Odteraz ve 4K. Bendy. Bendy na tom gauči bol s tým 4K-čkem. Okrem 4K, je tu hranie v HDR, čo znamená oveľa väčší dynamic range. Neviem, ja vám to mám vysvetliť. Budete mať oveľa krajšiu farebnosť a zobrazenie svetla v hrách. Proste... krok ďalej, neviem sa vyjadriť. A posledná a najdôležitejšia vec vychádza 2. augusta. Koľko to je dneska? 27? A dáno Polarskoj! Ježiš, za tento tanec ma bude fakt vyhejtujú, koho dostáva všetko skorej, pri tom si to vôbec nezaslúži. Papé. Aby ste boli ticho, urobíme súťaž o Xbox Elite, čo vy na to? Koľko vás niečo uplatí, aby vás umočalo? Čo? O tom mám informovať v blízkej dobe na Facebooku. Dostupný bude v 500 GB, terabajtovej a limitovaná edícia 2 TB verzie. Je to launch verzia, takže tým bude limitovaný počet. Ale ja ho mám. OK, to bolo všetko z tohto Xbox One unboxingu. Chcel som z tohto spraviť taký short, krátky unboxing, aby to bolo fresh, aby ste to mali vonku ešte dneska, keď som ho dostal. Ak ste viac takýto odbalovačík, určite hoďte like. Normálne vidíte, keď bude zajtra. Majte sa a ďakujem, Marek. Kámo, nezabudol som ti poďakovať, si super. Vidíme sa na budúce. Čaute. Poďme na Xbox. Uváša. Áno? Danko, čau. Čau, Marek. Dneska máš vagina, je prikladná.